Vieš, mamko, tú vec, čo sme nahrávali pre biskupa o vyjadrenia o Bohušovi, nie? Čo sme robili, hej, včera, no. Tak stala sa taká vec, že vyzerá to tak, že kamera ostala zapnutá a všetko sa nahralo. Čo všetko sa nahralo? Povedz konkrétne, Polinka, čo sa nahralo? To nemyslíš vážne? No. Ty idiot, ty nechávaš také zariadenie doma? No odkiaľ som mal vedieť, že nás niekto filmuje? Ňaňku, čo to robíte tu, kde sa, jak rodina, všetci stretávame? A kde by si to mal robiť? Kde by som to mal robiť, keď nie u seba doma? No, však máte spálňu. Ja s Lidkou, tie sa neondieme, kade tade. Hej, a to je vaša chyba. Ty počuješ, tento zastran teraz mi bude kazať, že kde to mám robiť? Buď ticho, Žane, pre Boha ťa prosu. Syňatka moji, mrzeňa, že ste to museli vidieť. Ja som to, chvála Bohu, nevidel. Mne stačila tu tá chata. Ale počul som. Dúfam, že si to hneď vymazal, Luka. Nie, jasne, že to založil do archívu medzi svadbu a krstiny. No, ako to povedať? Čo? Ty videl to ešte niekto? No. Ty si ukázal to svojim kamarátom všetkým. Ty. Ale nie, kde kamarátom? Ale vlastne nemohol. On kamarátov nemá. Ja som nevedel, čo je na tej nahrávke. Ja som myslel, že tam sú iba vyjadrenia o Bohušovi. Ty. Poď sem, nech ťa roztrhnú na tri kúsky. Ženio, chodno. Žiadnym kamarátom som to neukazoval. Veď mne len Ivanka zavolala, aby som rýchlo donesol nahrávku na faru. A videl to otec Bohuš? No. Ja ťa zabijem! Ale nie je to moja chyba. Iba on? Či ešte niekto? Ešte Ivanka a biskup. Biskup? No. Bože mi, taká haňba, ženko. No, biskup chytil infarkt, skoro zomrel, ledva ho zachránil Bohuš, ale inak je naštvaný. Veľmi naštvaný. Bohuš. A asi aj biskup. Vypadnite! Ženio.